To jsou nahoře, nízké tuto kabelku, jako vždycky tady to je, tak prostě co chápete. No, je strada je akorát dneska, jsou 2 hodiny po obědě, před hoďkou jsem přišla za školy a já jsem chtěla strašně jeden mod, ale ten nechci rodiče koupit, takže asi mám po modě. A ještě jsem stala taková věc, že jsem tady hledala jídlo, takže asi moje mama mě bez toho nadšená, no, ale jdeme dále. No. Tak zase půjdeme koupit nějaký darček. Jestli to musím zrobit, tak pojď, oblečeme tě. Ona včera nachystá oblečení a už tu není. Šikovný. A jdeš jako trenéře. Tak podlaska jdeme. Ještě většiš jako, že mají ruku spolu. Tak. Pepe. Ahoj. Ahoj. No, jdem se oblit a pojďme s něho. Frančo, asi těplo, studené, tak to. Nemusím, nevelkou, no nevadí. Tak to pojď. Kam? Je venku zima? No, asi hej, no. Tak. Počkejte. Se chce dát nějak? A tak to jsou. No, tak to. No, tak to je dobré, no. Máš toto. Dobro, můžeme. Čekajte, ještě toto máme. Pojď. Ty si vezmeš sponku. Nevadí, pojď. Jdeme trošku překvapení od těba. No, překvapení. Ale nevím, kde si ho dám. No počkej. Máme pár obchodů, nevím, který je aký, takže možná budeme na veterinu, tam si něco ti páčí. Na veterinu mají nejsem pes. A nechce vidět to. Mami. Jak mi jdeš kolicíka? Nejde, to když není pozor. Ale mama. Takže když to narodí to dieťa, tak potom zase táto i dcera, kterou teraz rozmaznávají, zase zase jich stůžka a potom tě děti se takto budou střídat, jako keby to příběh jako tam ten příběh bude taky divný. No. Dobrý. Poprosíme na tašku, jasně, myslím taky. Pozri se tu na psičky, jasně. To vezmeme rybičku. To teda rybičky, ale... Miky! Hračky, chrabíka, kostičku. Ahoj. Semíky. No tak už je. Sekundy, já musím trošku se ho už podjedet, furt to vrčí. Takže by tě možná i potřít. Když mi hrajem moju šnůrku, co mám na telefoně, připevnění na Xiaomi 11 Pro, alebo ty vole,
toto čo? Na tej košičke? Mám kuličky. Počkaj! Zas som ho naštval, možno počuť jeho zvuk. Mikro. A? Ja ho nemôžem teraz klať. Určite si to robiť zle. Toto psíček je pekný. Prekvapenie. Mám ďakujem. Hej. Miki zaspal. Miki. Von, ideme. Nie, už vonku bol. Lejek s krlevou chuťa. My nemôžeme sa zastavať do dvojbaráku, však budeme mať ďalšie dieťa, možno dcerku alebo chlapčeka. A proste chápeš, mami, no, teoreticky, hej, no, môžeme, ale možno. Máš nového psíčka, tak sa o budeš starať. Ak nie, tak pôjde preč slati. Mami, nie, aj keď sa nebudeš starať, tak ty sa nebudeš starať. No, dobre, no. Vezmeme tento peliešok a tuto mu dám sem k Miki. A ten peliešok dám sem k nám do maminka. Poď, Hafi. Poď, mami, ideme. Dáme to sem. A to dám cez taškou, sem dám. Alebo dám raz, ako musím vlastne tebe. Mami, nestojí hodil. Maria. No to je. Ľudia. Dneska idem do hospodárskej. Miki. Idem si pre cucu. Ľudia, idem si pre cucu. Ľudia, počkajte, niekam si vezmem. Udiel sa späť, no a idem ďalej natáčať, no. Keď ste počuli nejaké šuchoty, tak mám v miske cuciky, ale cuciky, pardon, nechtěla jsem prostě obedovala. Tak opäť moja kamoška domov asi, hovorila, že pôjde otrtiť domov, tak ak by tu bola, tak ak by ste pozrela moje video, tak ahoj. Lebo dneska mala narod. Takže všetko najvšie ešte raz. A dáhala som také darčeky, dneska som okuželej. No mami, čo budeme robiť? No neviem, ľudia. Máme takú vec, no že toto kabuka, jak hrávam, ako poslednú dobu mi prestáva baviť, takže neviem, no. No ale nevadí, ľudia. Ja ho budem hrávať ďalej po každé. Sa pripraviť, aby sa bola sexy. Tak.
vezmeme menší štetec. Tuto. Tam si očné stiene. A rúž. Super. Búrka ľudia asi budú u nás. Tam naskrývala som sa. Najednou se můžeme dát tu krásnou stoličku, no, nebo to už není s námi. Ahoj. Ona to kamoška k tě přijde. Perfetto. Idem sem. Ahoj. Ahoj. Poď sem, poď. No ja, počkaj, dám som ti niečo na vyčistenie rány. Čo si to urobil, Čo? Nechcem ťa, budeš mať zatrst vonku. Môžete? Ďakujem, pani. Nemá za čo. Poďme sa zahrať. To som ti poprala stôl. Tekej. Už som chcel. Budeme hrať, dobre? Ideš. Večer. Dobre. Lebo teda už budem musieť ísť. Jasné, dobre, tak poď, prevádím ťa. Poď sa bohužiaľ. Ahoj, ahoj. Pre ľudia som trošku splava, tak sa to spravedlňujem. No, idem sa vyspechovať. Dám si pyžamo. No poď. Neplač. No počkej, nechaj to bude. Oj. Dám si toto. Dám sem. Dobre. A niečo ešte. Kudličík. Ja som nechal na tebe spať. Ešte som celý do teba lôžko.
idem domov. Ťažký tréning. Si už poďme spať znova. Si už ráno, neviem, to je neviem. Až tam je brucho. Takže tam je niečo tak. Tam niekto to niečo robí. Au, au. Čo stalo? Au, to boli to. Čo som treskol? Prepáč. Prvne v 9 metra párne už som, mám začiatok 8. mesiaca a ty že tak dík. Čo sa oblekám? Prvé zbám tašku. Kašli na to. Rýchlo ideme. Au, to boli za to. Čo sme treskol. Zabudli, prepáč. To je babo, bude pochodené. Ešte dúfam, že s tebou nerozvediem kvôli tomuto. Pani, áno, pozor. Poďte, rodič, poďte. Idete mne ešte posledné. Všetká. Hotovo. Jajko, budeš. Ako sa to... Budeš láska naša. Ja ti hovorím, láska príde. Syn. Láska nie ten lásko. No, budem ospravedlniť za to, že tie videá sú nudné, ale dneska som možno nechcel natáčať, takže ja to ospravedlňujem, takže dajte like, odber zvonček a ahoj!